ja som Denis, to som po druhom chode, ale ukázať nemôžem. Takže skám. To nie na dom. Ideme ďalej. Kde by mohli ísť? To nikto nevie. My si odrez. Tu máme. Tak. Neviem. Čo môj brat má bicykli v mojom bicykli. Ale neradím to vyčúrať. Čakajte. To už ukážem, lebo to na hlavu. Čakajte. Jaj. To vidíte, môžete vidieť. Navrhujem by 35 minút, ale nechcem tak veľa točiť. Kde išiel ten môj brat na mojom bicykli? To je náš bunker, v takom jazierku. To hneď ukážem, ibaže to. Takže ideme ešte do jedného bunkru. Poďte. Myslím to. Minesol som sa teraz padol. Takto. To je možno ísť. No ale... Hop! Teraz to opravdu nechce. No, takže tu ponožka niekoho. To divné. Ideme tam. My ďalej. Odbehla môj brat len bicykel. Co obi? Nedosť naspäť. Je tak, hotové. Takže s ťohom chceš like, dajte like, otivý. Čo môžem na bicykel na chvíľku? Na bicykel si niečo ukážem na auto. Aha. Čo? A treba ako drbeť ďalej. No. Môj bicyklík. To je jedno. Som na to. Ja je na ňo. Aha, čo presne nechceš? Čo? No nepadá, že nechcem. Čo? Aha. A potom, keď príde táto, už idem ja. Tak dokiaľ. Ja točím preto asi. Keď príde táto. Tak ja chcem potom ísť na bicykel točiť, vieš? Potom pôjdem ja na bicykel. Tak keď dotočím, ti poviem. To je blbec. To je mene bicykel, kokot. Tak lidičky, toto bude asi všetko pre toto video a zbúz autobus.